Dobrý antikinternet? Počúvaj, nejde mi internet. Za čo ja platím, ty geňo vyjebané skurvete? Ja ťa chytím tamto, máte piči, keď za 5 minút mi nepôjde internet, suka vbehnem, ti pisky rozbijem aj so svojím šéfom, aj svojou matkou, či nás nabijem pokoj do ľudí aj tebe, aj tvojej matke, aj tvojej sestre. Ceda SMP ide 11, tu príde spavý internet, lebo keď nie, pôjdem duka, si mater tvojej bete. Dobrý antikinternet? Počúvaj, čo mi skála ten geňo telefón do matky piči kurvy? Teraz tomu volal, že mi nejde internet. Vyplatený ho mám na 3 mesiace do piči. Dopredu. Čo mi skála telefón? Ty luchý? S kým hovorím? Halo. S kým hovorím? S tvojou matkou do piči. Bol. Čo je? Čo hýkáš jak somár? Hýkáš do piči. Čo hýkáš do piči jak somár? Dobrý antikinternet, nech sa páči. Počúvaj ma sem, ty hrubá piča. 3-krát tam volám a ten geňo mi zloží tento telefón. 3-krát som tam volal. Pokiaľ sa nezačnete správať slušným spôsobom, zložím vám aj ja. Hej, zložíš? A keď tam nuka pôjdem a ti pisky rozbijem? Dobrý anti, nech sa páči. No, volám vám tento, hej. 4-krát vám volám. 4-krát ste mi zložili. O toľko vám dám menej tieto peniazy na tento ďalší mesiac. Dobre? Čo mi vyjde za toto vyúčtovanie za tento telefón. No, pokiaľ sa nezačnete normálne správať, vám zložíme znova. Ale však vám to hovorím slušne, to vám hovorím, že vám dám o toľko, vám dám menej. Kľudne, toto si potom vybavte s ekonomickým, ale pokiaľ budete nadávať, tak sa vám nemeníme rozprávať. Vám to hovorím slušne, vám to hovorím, ja nič nehovorím, hovorím, že vám dám o toľko menej peňazí, čo som musel volať 4-krát a ste mi to zložili. Ja len toto vám hovorím teraz. Nejde mi internet od rána. Áno, vieme o tom. Nevieme sa dostať k nášmu zariadeniu. Nevieme sa dostať kvôli tomu, lebo vaša domovnička nie je doma. Ale čo mňa to zaujíma, ale prečo potom ja platím celý mesiac, keď za mesiac mi 3-krát meška internet, za mesiac mi meška 3-krát. Prečo ja potom platím celý mesiac potom? Toto mi len povedzte, toto jedno. No, pokiaľ vám to vypadáva častejšie, treba zavolať hneď, vieme to dať do poriadku. Pokiaľ my nemáme na hlasovú porchu. Áno. Zrazu viete hneď a keď volám, zrazu neviete mi to povedať, že mi chýba. Ja som doma, jaký je problém? No, vysvetlila som vám, že problém je v tom, že nevieme sa dostať k nášmu zariadeniu. Pokiaľ nám vaša domovnička nedá kľúče od toho výlezu, my sa nebudeme vedieť dostať k zariadeniu, ktoré treba len reštartovať, nič viacej. Ale ja som doma, však ja vám to dám. Čo aký vám tu treba kľúč? Ale kľúč od výlezu, kde máme zariadenie. Čo mám teraz robiť? Čo mám teraz ja robiť toto? Prečo ja potom platím celý mesiac? Po čomu ja platím celý mesiac, že vy sa nebudete dostať? To je chyba vaša, nie moja. Čo ja mám tým spoločné? No áno, v poriadku, ja vám nehovorím, že to je vaša chyba. Ja vám ale vysvetľujem, že v čom je... A potom robte tak, do piči, keď ja platím celý mesiac, aby som to mal celý mesiac. Keď platím celý mesiac, nie? Nie je tak? No ako žiadne zariadenie je 100%, takže tým pádom, že ono to sem tam... Tak potom nemusím platiť, ani ja potom nemusím platiť celý mesiac, nie? Tým pádom, keď vy nie ste 100%, potom aj nemusím byť ani ja, nie? No pokiaľ nechcete platiť, nemusíte platiť, pokiaľ vy nebudete platiť, budete odpojení. Ale však ja vám platím to matky piči, ja mám to augusta, mám platené to matky piči. A potom tak robte, aby som to mal každý deň. Keď ja platím až do augusta, tak robte tak, aby som to mal každý deň, keď ja platím tak. Dobre? No, tak do 8 by vám to malo nabehnúť, takže malo by to... Do 8, to je čo do 8? Do rána, či do večera do 8, alebo do 8? Do aké do 8? Teraz do večera do 8. Tak potom, keď bude ďalšia faktúra, tak mi dajte menej o 8 hodín, alebo od ktorej? Od rána do večera do 8 mi dajte menej o 8 hodín, alebo od 12 hodín mi dajte menej, to platím. Dobre? No, pokiaľ chcete mať zníženú platbu, počujeme sa. A minus toho, čo som teraz vám volal, tie 2 hodiny, čo vám teraz volám v kute, to je minus, to je ďalší ten hovor, lebo ja za vás peniaze neberem, čo vám musí volať a vás naháňať, aby vy ste mi to vedeli spraviť. No, poprvé nevoláte hodinku, voláte posledných 10 minút, po druhé voláte 4-krát z toho dôvodu, že predtým 3-krát ste nadávali do telefónu, preto sme vám zložili. Ale buďte radi, že vám len nadávam a že nie to priamo vo vašej firme. Buďte radi. A toto číslo si nechajte vo pamäti, lebo keď Duka vojde, hlavy vám pozbíjam všetkým. A môže tam byť aj Herkules, to byť medzi vami. Dobre? A robte tak, aby som to mal čím skôr.
Lebo ja z toho žijem. Ty hlúpa piča. Aby si vedela. Dobre? Pokiaľ meníte ďalej nadávať, vám to znova zložím, takže... Vieš čo? Ty ho štúr matky, aj te môžu. Lebo keď Duka vojde, z hlavy vám pozbíjam všetkým. A môže tam byť aj Herkules, to byť medzi vami. Dobre?